a Syna a Boha Ducha Svätého. Amen. Milé slávnostné kresťanské zhromaždenie, sestry a bratia, milé deti, milí konfirmanti, milá mládež, pozdravujem a vítam vás na bohoslužbách 22. nedeľu po Svätej Trojici, keď chceme spoločne poďakovať Pánu Bohu za dary zemské, za všetko, čo nám Pán Boh v uplynulom roku požehnal, polia, sadom, ale aj v osobných životoch. V rámci slávnostných bohoslúžieb vystúpia deti, mládež a naše 3 cirkevno-zborové spevokoľe. Oznamujem vám, že po predspeve budeme odriekať konfiteor a po evanjeliu vieru všeobecnú kresťanskú. Začnime aj dnešné slávnostné bohoslužby predspevom Najsvätejším. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a smilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného Syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen.
Pomodlíme sa. Požehnal si, Oče náš, polia a sady zeme, dané dary v pokoji, zdraví užívať chceme. Doprial si nám obživiť podľa svojej ľúbosti i duchovným chlebom sítiš zo svojej milosti. Nauč i nás mať pre blížnych srdcia otvorené, dobrotivosť preukázať na chválu, česť Tebe. Amen. Milé slávnostné kresťanské zhromaždenie, sestry a bratia, slova písma svätého k duchovnému zamysleniu v nedeľu poďakovania za úrody zemské nachádzame napísané v Starom zákone, knihe proroka Izaiáša, 58. kapitole, po veršoch 6 až 12 nasledovne. Toto je hľa post, ktorý ja mám rád. Rozviazať putá neprávosti, spretrhať povrazy jarma, prepustiť utláčaných na slobodu a polámať každé jarmo. Neznamená to lámať svoj chlieb hladnému a biedný, bezprístrešný voviesť do svojho domu. Keď vidíš nahého, priodej ho a neskrývaj sa pred svojím príbuzným. Potom vyšľahne tvoje svetlo ako zore a rýchlo sa uzdravíš. Tvoja spravodlivosť pôjde pred tebou a sláva Hospodinova pôjde za tebou. Potom budeš volať a Hospodin ťa vyslyší. Ty budeš kričať o pomoc a on ti odpovie: tu som. Ak odstrániš jarmo zo svojho stredu, ukazovanie prstom, zlomyselné reči, ak poskytneš hladnému, po čom túžiš a nasítiš strápeného, potom zažiari tvoje svetlo v temnote a tvoja tma bude ako poludňajší jas. A Hospodin ťa ustavične povedie, ukojí tvoju túžbu aj vo vyprahnutom kraji, posilní ti kosti a budeš ako zavlažovaná záhrada, ako vodný prameň, ktorého vody nesklamú. A tvoji potomkovia vystavajú dávne zrúcaniny, postaví základy pre pokolenia, pomenujú ťa opravovateľom trhlí, obnovovateľom ulic na bývanie. Amen. Toľko je slov Ducha Božieho za dnes. Milé deti, milí bratia a sestry Pánovi Ježišovi Kristovi, sviatok poďakovania za úrody zeme patrí medzi tie chvíle cirkevného roka, keď sa pred oltárom zhromažďujeme s pocitom vďačnosti. Prinášame svoje dary, plody sadov, záhrad, práce našich rúk a spievame piesne vďaky Hospodinovi, ktorý dáva slnko, dáva dážď, úrodu, chlieb a tak prepotrebné zdravie. Ale dnes, keď sledujeme napätie a neporozumenie medzi štátom, v podstate po celom svete, ako si prestávame mať dôvod na slávenie tohoto sviatku. A ešte keď pripočítame svoje starosti, je to ešte ťažšie a horšie. Zrazu sa zdá, že poďakovanie za úrody zeme je len pekná tradícia, no s realitou môjho a tvojho života to nemá nič spoločné. A práve tu hovorí Izaiáš. A nie je to vôbec radosná reč. Slová, ktoré sme počuli, zaznievajú v čase, keď Izrael po dlhých rokoch zajatia je na svojej pôde, je doma. Národ, ktorý sa radoval z Hospodinovho požehnania,
Domov, po ktorom túžili tak dlho zajatí, je v ruinách. Centrum ich viery, chrám je zničený. Opäť obývajú svoju krajinu, ale v srdciach je prázdnota. Kladú si otázky, kde je náš Pán? Prečo nám nedáva požehnanie, keď sa modlíme, keď sa postíme, keď prinášame obete? A prorok odpovedá slovami prenikajúcimi až do srdca. Toto je hľa post, ktorý mám rád. Rozviažte putá neprávosti, spredrhajte povrazy jarma, prepustite utláčaných na slobodu, polámte jarmo. Neznamená lámať chlieb hladnému, biedný, bezprístrešný voviesť do svojho domu, keď vidíš nahého, priodej ho, neskrývaj sa pred svojím príbuzným. Izraelci robili všetko, čo považovali za zbožné, modlili sa, postili, konali bohoslužbu, ale bolo to len náhoda. Pán Boh to videl, ich pôst bol plný sebectva a ich zbožnosť sa končila na prahu chrámu. Pán Boh hovorí, ja takýto pôst bez vášho srdca, bez vašej zmeny nemám rád. A tu sa dotýkame aj nás. Aj my máme svoju formu zbožnosti. Sviatky, bohoslužby, tradície, všetko má svoje miesto. Ale prorok pripomína, nehľadím na množstvo obradov, ale hľadím, aké máte srdce. Hľadím, aké máte srdce jeden druhému. Pán Boh nechce len slová vďaky, ale chce, aby tvoj život bol vďakou. Vďakou, ktorá sa prejaví skutkom lásky blížnemu človeku. Keď sa pozrieme na dnešný svet, pýtame sa, za čo máme ďakovať? Vojny, neistota, ekonomické napätie medzi ľuďmi, sociálne rozdiely, osobné ťažkosti, rodinné, pracovné, zdravotné. Mnoho ľudí má pocit, že žije v krajine spustošenej, ako čo Jeruzalém sa cítil, keď prišiel zo zajatia. Domov máme, ale nám čosi chýba. A práve zaznieva slovo Božie, ktoré nekarhá len preto, aby ranilo, ale aby otvorilo cestu k obnoveniu. Izaiáš hovorí, vyšľahne tvoje svetlo ako zore, rýchlo sa uzdravíš, tvoja spravodlivosť pôjde pred tebou, sláva pôjde za tebou. Všimnime si to potom. To potom prichádza, keď sa človek odvráti od seba a obráti sa k druhým. Ľudí okolo seba. Keď začne tak konať, že vďačnosť mení na službu, to nie je žiadna filozofia, žiadna morálka. Tu sú konkrétne skutky lásky. Dajte chleba hladným. Prístrešie pre bezdomovca. Odevte nahého. V tom je pravá služba Pánu Bohu. Nie len tradícii, nie množstve obradov, ale aké aký je postoj tvojho srdca. Možno si povieme, to znie krásne, pán farár, ale realita je iná. Svet je plný zlomenosti. Zápasíme s tým, že by sme radi pomáhali, nevládzeme. Radi by sme dôverovali Bohu, ale vidíme tak veľa biedy. Radi by sme
sme ďakovali, srdce je plné otázok. Potrebujeme počuť, že Izaiáš nezostáva len pri výzve, aby sme sa obrátili, ale prináša zasľúbenie. Pán Boh ťa povedie. Neboj sa. Pán Boh ťa povedie, ukojí túžbu po vyprahnutom pokoji, ktorý potrebuješ. Dá ti silu do kostí a budeš ako zavlažovaná záhrada, ako vodný prameň, ktorého vody nesklabú. To je nádherný obraz. Predstavte si človeka, ktorý bol vyschnutý, zničený, zlomený, sa mení ako zavlažovaná záhrada. Nie preto, že si zaslúžil, ale preto, že Pán Boh je zdrojom. Izraelci majú objaviť, že Pán Boh ich neopustil. Aj keď vyzerá, bratia a sestry, v tvojom a mojom živote, spoločnosti, všetko zničené, Boh stále koná. Boh konal vtedy v skrytosti, konal ticho, malých krokoch, ktoré sú bolestivé, nemali chrám, nemali sa kde modliť, nevideli budúcnosť, obrady boli bezduché. Malých krokoch obnovy Pán Boh koná v mojom a tvojom živote, keď slávime poďakovanie za úrody, prežíme ho nie ako idylický sviatok, ale ako obnovu viery. Aj keď svet okolo nás nepripomína záhradu, aj keď sa nám zdá, že darmo sa modlíme, že naše modlitby sú nevypočuté, Pán Boh koná v skrytosti a ticho. A dáva nám zlomeným, ustarosteným ľuďom, ktorí dnes majú všetkého dostatok, dáva nám prameň, ktorý nevysychá. Prorok hovorí, tvoji potomkovia vystávajú dávne zrúcaniny, postaví základy pre pokolenia, pomenujú ťa obnovovateľom trhlín, obnovovateľom ulic na bývanie. To je najkrajší Boží sľub. Pán Boh nehovorí, že sa všetko zmení zrazu. Lusknutím prsta hovorí, že cez svoj ľud, cez tých, ktorí ho nasledujú, začne obnovovať trh. A mojou a tvojou láskou týždeň. Mojou a tvojou modlitbou za týždeň. Mojou a tvojou vierou, že nie je všetko v živote skončené v našom živote, ale že Boh koná. Keď sa pozrieme na Krista, On toto zasľúbil. Opravil trhlinu medzi Bohom a človekom. Na kríži uzavrel priepasť, ktorá nás od Boha oddeľovala. V jeho smrti je zničená moc hriechu, ktorá nás rozdeľovala, a v jeho zmŕtvychvstaní máme cestu k novému životu. A práve aj keď cítiš neistotu, treba ďakovať. Nie, že je všetko v poriadku, ale preto, že Pán Boh obnovuje náš svet Kristovi. Obnovuje môj a tvoj život. On nám dáva domov Božej blízkosti. On nás volá, aby sme žili ako obnovovatelia ulic na bývaní. Aby sme prinášali zmierenie tam, kde vládne spor. Aby sme prinášali pokoj tam, kde cítia ľudia nepokoj. Možno sa nám to zdá, že je to len hudba,
nejakej budúcnosti, ale práve Kristovi tá hudba začala hrať. Je to melódia milosti, ktorá sa ozýva v srdci každého, kto verí. Tam, kde človek hľadí len seba, počuje šum vetra, obavy, hluk, neistotu, ale ak obrátiš svoj pohľad na Ježiša, ak sa nezahľadíš len na seba, to, čo ťa bolí, tak začne znieť pieseň vďaky. A preto už dnes, milí moji veriaci, žasnime nad tým, že Boh svoje zasľúbenie prejavil vo svojom synovi. Uzavrel trhlinu, ktorá bola medzi ním a nami. V Ježišovi sa zlomilo jarmo hriechu a máme cestu slobode a pri našom krste nám vydobil právo pobytu v jeho sláve. To je základ našej vďaky. Aj za množstvo týchto krásnych plodov, aj za tie krásne práce, ktoré urobili naše deti, ale najmä vďaka za milosť. Za milosť, ktorá sa nám dostala a skrze ktorej sme obnovovatelia ulic. Prinášame pokoj, kde je potrebný. Pokoj, kde je spor. Po svojom trápení vieme, že nie sme ako Izraelci ponechaní na pospas, ale Pán Boh s námi pracuje v tichosti, malých krokov. Neutekáme pred realitou, ale vyznávame vieru Boha, ktorý dáva rast nielen na zemi, ale rastie aj naše srdce. On premieňa prázdnotu na plodnosť, hlad na nasýtenie, smútok premení na radosť. Počujeme slová proroka. Budeš volať z hlbokosti svojho srdca, Hospodin ťa vyslyší. Budeš kričať o pomoc a on ti odpovie. Tu som. To je najväčšie požehnanie, ktoré môžeme prijať, že Pán Boh je tu, že nás vedie aj cez suché obdobia neúrody už, ale aj nášho života. A z tejto istoty nech vytriskne z nášho srdca vďačnosť, nie povrchná, ale zakorenená v Kristovej láske. Na záver, nech dnešný sviatok poďakovania nie je len o tom, čo sme nazbierali, ale o tom, čo sme prijali. Nech nás Božie slovo vedie k obráteniu. Otvorme svoje srdcia v službe, ktorá pramení z Kristovej milosti. On je ten, ktorý obnovuje trhliny, zavlažuje púšte môjho, tvojho života a robí nás záhradou, z ktorej rastie vďačnosť, pokoj a nádej. Amen. Pomodlíme si. Hospodine, náš dobrý Bože, ďakujeme Ti, že si aj dnes nám dal chlieb každodenne. Z polí, z rúk našich, ale aj z Tvojho srdca. Ďakujeme Ti, že si nám daroval svojho Syna, ktorom si uzavrel priepasť medzi Tebou a nami. Ďakujeme Ti, že v Kristovi Ježišovi si nám otvoril prameň milosti, ktorý nikdy nevysychá. Prosíme ťa, obnov naše srdcia, aby aj naša vďačnosť nebola len slova, ale skutkoch lásky. Pomáhaj nám, aby sme ako Tvoj ľud boli opravovateľmi trhlí, šíriteľmi pokoja a nádeje tam, kde vládne bieda,
starosť, trápenie. Požehnaj všetko naše úsilie, prácu našich rúk, ale predovšetkým požehnaj naše srdcia, aby zostali verné v Tebe, mene nášho Pána Ježiša Krista. Do našich príhovorných modlitieb zahrňame aj modlitbu za našu spolusestru Katarínu Tomanovú, rodenú Cickovú, manželku Pavla Tomana, 71-ročnú. Na čo mám očakávať, Pane? K Tebe sa nesie moja nádej tejto chvíli, keď nám je smutno pri pomyslení na sestru, ktorá ešte včera konala svoje povinnosti, ale dnes je jej sila preč. Chceme spolu niesť jej kríž, ako tí, čo cez strechu pred Pána Ježiša Krista spustili porazeného dôvere, že mu pomôže. Tak aj my ju dôvere prinášame pred Tvoju svätú tvár a pokorne prosíme. Dotkni sa jej tela i duše. Nech pocíti moc Tvojej uzdravujúcej prítomnosti. Otvori jej oči, aby ťa videla trpiaceho a preto nám tak dobre rozumejúceho. Dotkni sa jej srdca, aby sa rozokvelo novou silnou nádejou, že ju z Tvojich rúk v jej nemoci nikto nemôže vytrhnúť. Nech jej viera počuje Tvoj láskavý hlas, ktorý môže povedať staň a choď, a na Tvoje slovo sa stane. Ak je Tvoja vôľa iná, my sa aj tom Tebe porúčame a spolu s ňou ťa chválime a oslavujeme. Pána, jedine hodného všetkej cti a slávy. Tiež sa modlíme za spomínajúcich, ktorí si v tieto dni spomínajú svojich milovaných, drahých, ktorí vyprevadili v nádeji vzkriesenia v uplynulom týždni, ale aj v uplynulých rokoch, a na ktorých dnes pri pamiatke poďakovania myslia. Páne, daj dnes nielen na tých myslieť, ktorí z časnosti nás predišli, ktorí opustili blízkych svojich i svet, viac sa domov nevrátili, Bohu Tebe prešli. Daj nám pamätať tiež, Kriste svätý, že hlas zvona i nám zvelí raz dosť. Zhromaž si nás ako Otec detí, všetkých si nás priprav na večnosť. Amen. A teraz spoločne volajme modlitbu Pánu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Vypočujte si oznámy a máme aj milodaj. Nešporné služby dnes budú o 5. hodine v sieni zborového domu. Na budúcu nedeľu máme pamiatku zosnulých a služby hlavné a nešporné budú venované všetkým
nám, milým drahým, ktorí nás cez tento rok opustili, ale aj pred rokom. Vo štvrtok oltárny krúžok žien na čele so zborovou správou bol pozvaný a pobudol v cirkevnom zbore vo Vojlovici, kde nás privítali členky krúžku a zborová správa. Sme sa pekne cítili a prinášame pozdrav z Vojlovice. Tiež oznamujem, že je zosnulá najstaršia Kovačičanka, žijúca v zahraničí, v Bratislave na Slovensku, a je to naša rodáčka Zuzana Krasková, rodená Pataková, ktorá zomrela v pondelok a bola pochovaná v piatok v Bratislave na Slovensku, 99-ročná. Teda bola to najstaršia žijúca Kovačičanka vo svete. Pochádzala od otca Juraja Pataka, krajčíra, z 3. ulici podľa Lašánov, starší možno viete, a matky Zuzany, rodenej Renártovej, a vydaná bola u Kraskov na 4. ulici. S manželom Pavlom sa v roku 1947 odsťahovali na Slovensko, keď bolo akcia Mať bola. Tam žila až do svojej smrti. Zvony dnes o 1 hodine budú zvoniť na jej pamiatku, a tak sa aj jej rodná Kovačica, ktorú často spomínala a ku ktorej sa rada aj v nemoci vracala, rozlúči s ňou. Blahoslavení sú všetci, ktorí Pánu umierajú, lebo oni od svojich prác odpočívajú. Máme milodary. Náš pán presbyter Adam Hriešnik s rodinou, ďakujúc za úrody zeme, spomínajúc na zosnulých, venuje milodar na cirkev Pánu. Pán presbyter Ján Hriešnik s rodinou a jeho matka Eva Hriešiková spomínajú na všetkých Pánu zosnulých a ďakujú za úrody zeme, venujú milodar na cirkev Pánu. Alžbeta Plaziničová, rodená Litavská, ďakujúc za úrody zeme a spomínajúc na svojich Pánu zosnulých, manžela Živorada Plaziniča, 20 rokov od smrti, matku Alžbetu Litavskú, rodenú Sárikovú, 25 rokov smrti, a otca Pavla Litavského, 32 rokov od smrti. Venuje milodar na opravu kostola a slova Božieho kazateľa. Pouznáma spolusestra pri platení dane venovala milodar na opravu kostola. Pouznáma rodina pri poďakovaní za úrody zeme, nezabúdajúc na svojich zosnulých, venuje milodar na opravu kostola. Pouznáma rodina pri poďakovaní za úrody zeme, venuje milodar na opravu kostola, vianočné balíčky a slova Božieho kazateľa. Naša spolusestra Katarína Svedlíková, rodená Žižková, ďakuje za úrody zeme, ale spomína si na svojich zosnulých, najmä na syna Janka Svedlíka, predčasne zosnulého, svojho manžela Jána Svedlíka, presbytera, rodičov Šiškovcov, rodičov Svedlíkovcov, manželovho brata Martina Svedlíka a jeho nedávno zosnulú manželku Anu Svedlíkovú, rodenú Čemanovú, a venuje milodar na opravu kostola a slova Božieho kazateľa. Náš pán presbyter Martin Svedlík s manželkou Vierkou a deťmi Vieroslavkou, Martinkou a Isidorkou, ďakujúc za úrody zeme, spomínajúc na zosnulého brata Janka, otca Jána Svedlíka, starých rodičov Šiškovcov a Svedlíkov,
Šipitkovcov, na svokra Pavla Šipického, presbytera, starých rodičov Jerginých Šipickovcov a Cickovcov a venujú milodárna cirkev Pánovu, opravu kostola, detskú besiedku, mládež a slova Božieho kazateľov. Ján Paluška s manželkou Zuzanou rodenou Bolerácovou, ďakujúc za úrody zeme, spomínajúc na zosnulých rodičov Bolerácovcov a Paluškovcov, venovali milodár na opravu kostola a detskú besiedku. Jarmila Pavlíková, rodená Šipicková, rodená Palušková, so svojím synčekom Filipkom pri platení cirkevnej dane, prosiac o ochranu a požehnanie, venovala milodár na detskú besiedku a vianočné balíčky. Pavel Liska s rodinou pri pohrebe matky Ani Liskovej, rodenej Tomášovej, venoval milodár na cirkev Pánovu, slova Božieho kazateľovi, pánovi kantorovi a zvonárovi. Pavel Krasko, náš pán presbyter, s manželkou Zuzanou, rodenou Jaškovou a deťmi, ďakujú za úrody zeme a spomínajú na zosnulých rodičov Jaškovcov a Kraskovcov, starých rodičov a venujú milodár na opravu kostola a vianočné balíčky. Bohuznáma rodina pri platení cirkevnej dane venovali milodár na opravu kostola a slova Božieho kazateľa. Adam Barca, pán presbyter, s manželkou Máriou, rodenou Krťanovou, ďakujúc za zdravie a úrody zeme, venovali milodár na opravu kostola a milodár slova Božieho kazateľa. Náš pán presbyter Ján Číž s manželkou Vierkou, rodenou Glózikovou, ďakujúc za úrody zeme, spomínajúc na všetkých drahých Pánu zosnulých, najmä na svokra Ondreja Glózika. Venujú milodár na opravu kostola. Pavel Brtka s manželkou Andrianou, našou pokladníčkou a deťmi, a ich matka Mária Brtková, rodená Bulíková, spomínajú na zosnulého brata a syna Ďurka Brtku, potom na svojho otca Juraja Brtku a manžela, na rodičov Brtkovcov a Bulíkovcov a venujú milodár na opravu kostola a slova Božieho kazateľa. Bohuznáma rodina pri platení cirkevnej dane venovala milodár na opravu kostola a slova Božieho kazateľovi. Pán dozorca Jozef Rieši s manželkou Ivankou, vedúcou oltárneho krúžku a deťmi, ďakujúc za úrody zeme, spomínajúci na zosnulých, venujú milodár na opravu kostola a slova Božieho kazateľovi. Pán podozorca Pavel Jaško s manželkou Vlastou, ďakujúc za úrody zeme a spomínajúci na zosnulých, venujú milodár na opravu kostola. Náš bývalý pán presbyter a cirkevník Ján Suchánsky s manželkou Zuzanou, rodenou Vestekovou, ďakujúc za úrody zeme a spomínajúci na zosnulých, venujú milodár na cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľa. Pán presbyter Ján Zlo s manželkou Aničkou, rodenou Šipickou, ďakujúc za úrody zeme, spomínajúc na rodičov Šipickov, na otca Pavla Šipického a rodičov Zlochovcov, starých rodičov a venujú milodár na cirkev Pánov. Bývalý pán presbyter Pavel Kňazovic pri platení cirkevnej dane, ďakujúc za úrody zeme a spomínajúc na zosnulých, venoval milodár na opravu kostola, vianočné balíčky, slova Božieho kazateľa. Anna Babincová, členka oltárneho krúžku, rodená Ďuricová,
spomínajúci na syna zosnulého Jozefka Babinca, na svojich rodičov Ďuricovcov, na Jarka Bíleka, ako aj na rodičov Babincovcov, pri platení cirkevnej dane venovala milodárna opravu kostola, oltárny krúžok žien a slova Božiemu kazateľovi. Matiáš Komilšek venoval milodárna cirkev Pánovu pri poďakovaní za úrody zeme a pri spomienke na všetkých Pánu zosnulých. A teraz pri ohláškách sobášu svojej dcére, krstnej dcére, Gabriele Bartošovej s Pavlom Jonášom, mama Jarmila Bartošová venovala milodár na cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľovi. Krstní rodičia Ján Pechka, pán presbyter, s manželkou Darinkou a synčekom Jankom venovali milodár na cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľovi. Otec Jaroslav Bartoš venoval milodár na opravu kostola, cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľovi. Pri ohláškach sobáša svojho syna Pavla Jonáša s Gabrielou Bartošovou rodičia Pavel a Anička Jonášovci venovali milodár na cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľovi. Pri ohláškách krstného syna Pavla s Gabrielou krstní rodičia Kovarčekovci venovali milodár na cirkev Pánovu a slova Božieho kazateľovi. Pri ohláškách svojho vnuka Pavla Jonáša s Gabrielou Bartošovou mamička Eva Jonášová, rodená Svedlíková, venovala milodár na cirkev Pánovu a milodár slova Božieho kazateľovi. Ofera z minulej nedele vyniesla všetkým štedrým darcom pekne ďakujem s prosbou Pánu, aby si tieto dary obľúbil, štedrým darcom viacnásobne v živote vynahradil a spomínajúci a zarmútený, aby potešil. A oznamujem, že sú kresťanské osoby, ktoré si povedľa občianskeho sobáša žiadajú, aby ich manželský zväzok bol aj evanjelicko-kresťanským spôsobom, totiž slovom Božím a modlitbou v chráme Božom požehnaní, a ohlasujú sa dnes v mene blahoslavenej a nerozdielnej Trojice svätej, a to Pavel Jonáš, syn Pavla Jonáša a Aničky rodenej Suchánekovej, narodený dňa 2. marca roku 1998 v Pančeve, bytom Kovačici z ulice Ive Lole Rybara číslo 90, vierovyznania evanjelického, ktorý si Božím riadením vyvolil za budúcu manželku Gabrielu Bartošovu, dcéru rodičov otca Jaroslava Bartoša a matky Jarmily, rodenej Strakoušekovej, narodenú dňa 10. februára roku 2002 z Reňaní, bytom Kovačici z ulici Nikole Tesle číslo 36, vierovyznania evanjelického. Nech ich milostivý Hospodin, ustanoviteľ a posvetiteľ manželského stavu sprevádza svojou láskou a božským požehnaním po všetky dni ich nastávajúceho života. Sobáš bude teraz na sobotu 22. novembra o 13. hodine. A teraz povstanúc, príďte požehnanie.
Na teba sa upínajú oči všetkých a ty im načas dávaš pokrm. Otváraš svoju ruku a všetko živé cítiš podľa ľúbosti. Milosť, láska Božia a dar, účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva s vámi všetkým, teraz i po všetky dni vášho putovania. Teraz sa nám predstaví naša mládež, ako aj deti detskej besiedy. Spevovo. Dobro
ďakovali za všetko, čo nám Pán požehnal. Za slnko, dážď, zem a za ruky, ktoré pracovali, aby na našich stoloch nechýbal chlieb. Nie všetko, čo máme, je samozrejme chlieb, ovocie, zelenina. Všetko to pochádza z Božej milosti. Preto dnes hovoríme, ďakujeme Ti, Bože, za úrodu. Pane, ďakujeme Ti za zrno, ktoré klíči, za kvapky dažďa, ktoré napájajú zemi, za ruky roľníkov, ktoré sejú a zbierajú, za to, že Tvoja ruka požehnáva každý plod. Ďakujem Ti aj za úrodu v našich životoch, za radosť, priateľstvo, pokoj, vieru aj lásku. Lebo je to je Tvoja úroda, duchovná úroda nášho srdca. Biblia hovorí, každé dobré a dokonalé dary sú z hora, zostupujú od Otca Svetia. A my vieme, že bez Božieho požehnania by sme nemali nič. Lebo Ty, Bože, nám dávaš rast a my Ti chceme slúžiť srdcom a rukami, slovom a skutkami. Vďačný za Tvoje dary a Tvoj priazeň. Pomodlíme sa. Drahý Bože, ďakujeme Ti za úrodu z polí aj zo srdc, za to, že si nám dal život, sílu a prácu. Požehnaj všetkých, ktorí sa starajú o zem a nauč nás prinášať úrodu dobra, pokoja a lásky. Nech Ti je česť a sláva na veky. Amen.
Mierka Vakušová. Dnes sme sa zišli v kostole ďakovať Bohu za úrodu, že to, čo máme na stole, hriali slniečkom a dal mu vodu. Teraz ti, Bože, ďakujem za úrodu, čo rastie v lese. A čo tam dáva tvoja zem pre detskú radosť, pre detské šťastie. Deti a vtáctvo nebeské, veď je to všetko z tvojho rodu. Aj veverička na lieske bez slov sa modlí za úrodu. Ty počuješ každú tvár, tebe aj nemý prehovorí. Ako dobrý hospodár nasíti všetky tvoje tvory. Teo Horeš, Darko Beňarský, Gabriel Cicka. Dobrý Bože, tak mnoho si ľuďom dal do rúk, ďakujeme ti za to a prosíme ťa. Bože, pomáhaj nám podeliť sa. Máme chlieb, aby sme sa nasýtili a sladkosti, aby sme si zasladili. Bože, pomáhaj nám podeliť sa. Máme nohavice a pulové, ktorých nám nie je zima. A hračky, aby sme sa mohli hrať. Bože, pomáhaj nám podeliť sa. Máme kníz, ktorý sa môžeme učiť a priateľov, ktorí nám rozumejú. Bože, pomáhaj nám podeliť sa. Máme dom, v ktorom bývame a sviatky, ktoré spoločne slávime. Bože, pomáhaj nám podeliť sa. Bože, pomáhaj nám, aby sa naše dlane nezatvorili, ale ostali otvorené k pomoci druhým. Barbara Havelová a Daniela Živojinovič. Ďakujem ti, Stvoriteľu, za mier tmy, svetlé dar, zlatú jeseň, zimu bielu, krásne leso, krásne leto, krásnu jar. Ďakujem za prúdy riek, vtáč a voňu fialiek. Ďakujem za všetky krásy, ktoré z lásky svetu dal si. Stôl mám málo na spievanie, že mi srdce preteká. Cítim duch tvoj vanie, do šíre i ďaleka. Ďakujem, ďakujem za roj hviezd i za mať zem a najviac sa ďakou kloním, že smiem dýchať tvojej tvorí. Modli sa a pracuj, Modli sa a pracuj, tak hľa múdrosť vraví. Zapíš si ju každý do srdca, do hlavy. Modli sa a pracuj. Obojeho treba ako získu duchovného, telesného chleba. Jasna Bakošová a Dario Toman. Chlieb náš každodenný. Chlieb krájať, to nie je len tak. Chlieb nepreletí ako vták, jak cudzí holub do dvora. Na chlebík musíš pohorať a hodný svojho chleba žiť. Chlebík si treba zaslúžiť. Poznáš nás, čo to znamená? Môj milý, chlieb je odmena. Preto sa modlíš a ja tiež. Chlieb každodenný daj nám dnes. Kvety, plody, zvieratá, žijú si kto ako chce. O nich sa Boh postará a z hodnoty dá aj mne. Čiu slávu hlasáte vy, vtáci štebotaví. Boha, čo stvoril nás a chová v dobrom zdraví. Čiu slávu hlasáte vy, utešené kvety. Toho, čo stvoril nás a rosou robí všetky. Aneta Farkašová, Lára Michajlova. Čo potrebujeme k životu? Dobrý Bože, Ty si každý deň robíš o nás starosti. Môžeme prežívať Tvoju lásku, preto voláme k Tebe a prosíme ťa. Prosíme ťa, vyslíš nás.
Daj našim rodičom a všetkým dospelým, ktorí sú tu pre nás, radosť a silu k ich práci. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zošli dážďa slnko, teplá zima na našu zem, aby na poliach mohla rásť úroda, prosíme ťa, vyslíš nás. Daj nám láskavosť zaobchádzať so zemou a všetkými jej surovinami a so všetkým tým, čo potrebujeme k životu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Máša Košútová, Ema Veňarsková, Ema Babková. Tebe ďakovať chceme, Hospodine nebeský Oče, za všetko len ďakovať Tebe. Ty stvoril si nebo i zem a všetko, čo na nej je. Teraz si ale ďakovať chceme, Oče, za plody zeme. Ďakovať Tebe prišli sme a radostné sú srdiečká naše. Teraz si ale ďakovať chceme, Oče, za plody zeme. Ja ďakujem ti za ovocie, to my deti rady jeme. Dávaš nám sladké čerešičky, ktoré zjeme, i náušničky z nich pekné urodíme. Ďakujem za maliny i jahody, to sú tiež od teba plody. Dávaš nám ich sladkosť hojne, vložiac z ruky ti ďakujeme. I iné ovocie dávaš nám, sú to plody jesene. Oriešky, jablčka i kaštan, za ne ďakovať nezabudneme. Že nás láskou chrániš a sítiš i nás učíš v láske, dávali by sme ju aj iným i za tie dary ďaká Otče. Láska, ochrana a milosť Tvoja, i to sú plody Tvojho srdca. My do srdca vďačne príjmame i za to Ti veľmi ďakujeme. Gabriel Bolerác a Tara Milišová. Chlieb náš každodenný dávaš nám, mali sme ho na stole, také krásne sú žitné dane, za ktoré teraz Tebe ďakujeme. Po poli rastú mnohé kvety, bylinky, osožné mnohé, ktoré si dal nám, Hospodine, by liečili bolesti a rany naše. Za žitkom spoli zvážame tú plodinu olejnatú, z ktorej ruky usilovné olej pre jedlo vyrobia ľudu. Tá plodina, čo také krásne meno má, Boh hlávku za slnkom otáča i chutné semiačka dáva. Jak zlaté kukurička, radi ju jedávame i zvieratka, i ľudia. Ako Ti, Pane, za ňu ďakovať, ale z úctou k Tebe volať.
Gréta Barcová a Boris Poliak. I ja ruky k modlitbe skladám, pri Tebe z radosti chválu vzdal, za všetko, Otče milovaný, čo si z Tvojej lásky dal. Ďaká Ti, Otče, i za zvieratka, ktoré radujú sa spolu s nami, že si aj im dal pokrm voľný. Oni ďakujú Ti svojimi hrami a pesničkami. Do chrámu i rodičia naši prišli, by vypočuli modlitby a vďaky naše, a k našim modlitbám i oni priložili vrúcne svoje vďaky. I oni Ti ďakujú za tie dary mnohé, za tú lásku, čo nám dávaš. Za Tvoje plné dlane, ktoré obsypali lúke naše, všetci Ti ďakujeme. Mnohé dary dal si nám, najdrahší dar i poklad tiež. Otče náš nebeský, od Teba máme, Ježišovi dostali sme. Ďaká Ti, Otče, vďaka, dary Tvoje mnohé. Ďaká za Ježiša, Spasiteľa. Ďaká, že s Tebou byť môžeme. Diana Sjantová a Anna Mária Ambrózy. Človek zadrž. Či nevieš, že sa Pán na teba pozerá? Daj preč tú ruku, čo dvíhaš na svojho nepriateľa. Človek postoj, premýšľaj o sebe. Či hoden si tej lásky, čo dáva Boh tebe. Človek myslí, veď si len zeme prach. Kľakni si s modlitbou na perách. Človek ďakuj, že ťa Boh miluje, že ťa stále vidí a ochraňuje. Pamätaj, že máš sviatočný deň svetiť. Nedeľa je Božím dňom. Spev znie spolu s orgánom. Keď modlitba, kázeň znie, Boh nás k sebe privinie. Každý deň je Božím dňom. Boha chváliť smieme v ňom. Pocty vzdávať doma, v chráme, len tak zlému odoláme. Vladimír Zlok a Ivan Glózik. O, nauč nás, Pane, chápa Bože slova, by sme v nich našli vždy cieľ, radosť domova. O, nauč nás, Pane, žiť dla Tvojho slova, by sme, nechaj v nás započne chvíľa žitia nová. O, nauč nás, Pane, tak verne milovať, by sme blížnemu nezdráhali pomáhať. Nauč nás, Pane, pevne v Tebe veriť, by sme nemuseli darovne ve svete žiť. Nauč nás, Pane, modliť sa, pracovať, by sme Ti všetko vedeli ďakovať. Dina Srečko a Hanna Hajková. Keď prišlo k nám voľavé leto, rozkvitli lúky všetky, zaplele farieb žiara, biele margaretky. Túžim byť bielým kvetám na lúkach tohto sveta, o Tebe sa svedčiť, Pane, žiť ako Tvoje dieťa. Keď slnko po nebi stúpa, každý kvet blahu prosí. Nádej s túžbou čaká, v opočku dažďa rosy. Túžim byť kvapkou malou, zmeňovať paľavu leta. O Tebe svedčiť, Páne, žiť ako Tvoje dieťa. Hanna Tomášiková a Andrej Čížik. Vďaka, Pane, za viniček, za obilie, stromy tiež. Všetko je tak krásne, živé, vykvitnuté, dozreté. Sú to dary od Teba, Ty veľmi dobre vieš, čo ja chcem. Vieš, čo mi k životu treba, obdarúvaš ma ne. Kvety sú dozreté, plody pooberané, jedno, druhé, tretie kvieča, dozrieva v jesenný deň. Poďakujme spevom hlasom, zaspievajme pieseň chvál,
za všetko, čo vyplodila naša zem úrody strán. Je to všetko krásna práca, impozantné dielo. Naša zem nás obdarúva, ceňme si a vážme si to. Daniel Glózik, Viktor Javier a Daniel Ďuriš. Stav hornícky štrom zelený, v tvrdej zemi zasadený. Na konároch šilky budú, z kvetov vzácne plody budú. Na rolnícky stav vo svete, krajší nikde nenájdete. Rolník orie seje bráni, pri práci ho Pán Boh chráni. Rolník rád má svoje role, z úctou kráča vždy na pole. V práci nikdy neustáva, preto ho Boh požehnáva. Rolník prácou ľudstvo živí, cez neho sa robia divy. Prácu mení, žatvu zlatú, stálo oporou je štátu. Žehnaj Bože, chráň vždycky ten posvetný stav rolnícky, aby ľud tvoj mal dosť chleba a dostal sa aj do neba. Nad rolnícky stav vo svete krajší nikde nenájdete. Majte k nemu úctu stálu, vďaku večnú a trvalú. A na záver Sebastian Kizur. Vďaka ti za žatvu, Bože, za každý hlas, vďaka ti. Nikto vysloviť nemôže, aký si ty bohatý. Tvoja láska, ó, Pane, dáva nám požehnanie. To sme hojne zakúsili počas žatvy Otče milý. S nádejou sme siali seme, s ďakou žali zlatý klas. Bože vládca neba zeme a pôvodcom všetkých krás, silu dávaš nám k práci, k tomu príhodné časy. Pomníš sľub svoj, drahý Pane, že zem rodí neprestane. Nedaj nám zabúdať, Otče, že my sme tvoj zvláštny klas, ktorý zožneš vtedy, Bože, keď sa naplní mu čas. Pomôž Kristom zotrvať, vieru, lásku dokázať. Ó, nech večne vďaka znie ti zo srdc tvojich vďačných detí. Sú
prispeli k ozdobeniu nášho oltára, najmä správe, ktorá toto všetko včera celé poobedie pripravovala. Ďakujeme spevokom, katekétkám, mládeži, našim deťom za vystúpenie. Počuli ste to, recitovali konfirmanti. Počet sa stále ešte zväčšuje, teraz ich máme 32. Teda bolo ich 20 a teraz už máme pekný počet. Aj keď kedysi bývalo oveľa viac, ale ďakujeme Pánu Bohu aj za tento počet detí. Na sám záver týchto bohoslúžieb podajme si ruky, rozíďme sa pokoji a radostným srdcom slúžme Pánovi. Pokoj Boží nie je a zostáva s vami. Amen.
Sláva ťa,